Volám sa Ľubica Majerová a pracujem v Národnej banke Slovenska v Múzeu mincí a medailí v Kremnici. Múzeum mincí a medailí sa skladá zo štyroch častí. Naša stála expozícia, ktorá má názov Líceru peňazí, predstavuje ako jediná na Slovensku zbierku všetkých platidiel z územia Slovenska. Predstavuje zbierku medailí od renesancie po súčasnosť. No a samozrejme dejiny mesta Kremnica, ale aj dejiny baníctva a hutníctva. Ďalej súčasťou Múzea mincí a medailí je areál mestského hradu, v ktorom dominantom je kostol svätej Kataríny a vo vežiach areály sú nainštalované historicko-umelecké expozície a v bývalej radnici sú predstavené barokové sochy. V Mešťanskom dome sa v súčasnosti nachádza výstava, ktorá má názov Strela jasná okovaná. Za týmto názvom sa skrýva výstava streleckých terčov. V našom fonde múzejnom máme 138 historických streleckých terčov z 19. storočia, ktoré takmer 100 rokov v múzeu odpočívali v depozitári. No a v posledných rokoch sme dali všetky terče zreštaurovať a teraz sú nainštalované v tomto Mešťanskom dome. Výstava je interaktívna, myslíme si aj podľa reakcií návštevníkov, veľmi dobré, autorom Jurajom Poliakom premyslená. Návštevníci okrem toho, že si pozerajú témy na streleckých terčoch, ktoré sú veľmi pestré, pretože zobrazujú rôzne príbehy zo života v meste, tak sa aj návštevníci dozvedia informácie zo streleckého spolku, ktoré sú teda buď čiernou farbou na stene napísané, alebo sú ukryté a môžu ich návštevníci vidieť len po zasvietení UV baterkou. Ďalej je tu v miestnostiach nainštalovaná technika, kde si návštevníci púšťajú príbeh, ktorý sa odohráva medzi jedným strelcom, pánom Pecháčkom a Henrietkou Kampionovou, čiže môžu pozerať, čítať, ale aj počúvať. No a máme tu takú hraciu miestnosť, ktorá sa náskôr volala detská miestnosť, ale zistili sme, že je to hracia miestnosť pre všetkých návštevníkov, kde si môžu zahrať rôzne interaktívne hry a detskou pištolkou, nervkou si môžu návštevníci vyskúšať cielenie na terč. Nachádzame sa v Kremnici, v Zlatom meste, ktoré je známe svojou banickou i numizmatickou históriou. A práve preto Múzeum mincí a medailí v Kremnici prezentuje návštevníkom štyri veľké expozície. Nachádzame sa v expozícii baníctva. Tu najlepšie vieme ľuďom predstaviť, aký bol reálny život baníkov, keď schádzali dennodenne dolu do šacht a pracovali tam v tvrdých podmienkach. Nachádzame sa v banskej expozícii, kde na prvý pohľad návštevníkov upúta práve klopačka. Jednoduché drevené zariadenie, ktoré kedysi zvolávalo baníkov do práce vopred stanoveným signálom. Prví baníci sa spúšťali do prvých šacht za pomoci lanovej sedačky. Nazýva sa po nemecky knecht, a to preto, lebo pri začiatkoch hlbinnej ťažby v Kremnici nám pomáhali práve Nemci z okolia Saska. Štôlne sa v prvých storočiach ťažby razili ručne za pomoci kladivka a želieska. O poschode vyššie nad nami sa nachádza expozícia Histórie mesta. Tradície muzejníctva v Kremnici siahajú pri najmenšom do 17. storočia. Už v tom čase si mesto Kremnice začalo budovať zbierku pamätihodných predmetov a zapisovalo ich do tzv. Registra klenotov. No a predmety z tejto zbierky prešli potom do zbierok Kremnického múzea. To založil v roku 1890 legendárny historik a archivár Pavol Kryško.
Takým ďalším veľkým milníkom bol potom rok 1956, kedy sa Kremnické múzeum oddelilo od archívu, v rámci ktorého dovtedy vlastne pôsobilo. A zároveň prišla aj veľká kolekcia predmetov z jednej veľkej výstavy Kremnické mincovne do zbierok múzea. A tak sa začalo múzeum čoraz viac profilovať numizmaticky, čo vyvrcholilo v 70. rokoch, až nakoniec sa Kremnické múzeum v roku 1976 stalo oficiálne múzeum minci a medaily. V expozícii numizmatiky sú zhromaždené nálezy takmer z celého obdobia našej histórie, tohto územia. Nájdeme tam mince už od doby Keltov, čistaté rimušľovitého typu, ale chronologický vývoj by nás zaviedol až do súčasnej doby. Múzeum mincí a medailí má komisiu na tvorbu zbierok, vďaka ktorej sa získavajú každoročne do múzea niekoľko stovák vlastne predmetov nových. Sú to predovšetkým mince, potom v druhom rade sú medaily, ale takisto aj z regionálnej histórie, ak sa podarí získať predmety. Od roku 1994, kedy Múzeum mincí a medailí patrí Národnej banke Slovenska, sa podarilo takto získať až do dnešného roku viac než 10 000 kusov mincí. Ak by sme mali hovoriť o najvzácnejších minciach, tak určite by som spomenula mince z prvej Československej republiky. Boli v malých počtoch razené, tak dosahujú dnes vysokú cenu na aukciách, numizmatických aukciách. Takže v expozícii Múzea mincí a medailí sa nachádza niekoľko výnimočných pokladov mincí, ktoré prakticky sú až od predmonetárnych platidiel z doby bronzovej až po novoveké nálezy mincí. Dokonca najmladšie sú až z konca druhej svetovej vojny. Z takých výnimočnejších pokladov, čo tu je vystavené, je vlastne krásny dukátový nález. Dukáty boli najvýznamnejšie stredoveké platidlo. Našli sa v Topolčanoch a jednoznačne on súvisí s husitskou posádkou, ktorá sa tu nachádzala. Na poslednom poschodí prezentujeme návštevníkom medailérstvo. Sú to opäť medaily chronologicky zoradené od 15. storočia až po súčasné sympózia medailérov,